My ďakujeme, že sa to deje, Otče. Ďakujeme, že ľudia počujú evanjelium, Otče. Ďakujeme, že sa obracajú, že Ti dávajú svoje životy, že sa krstia, že sa stávajú učeníkmi, že sa naplňa Tvoje slovo, deje sa Tvoja vôľa, Pane, deje sa to, čo Ty si chcel, Bože. A toto je len začiatok, Pane, my veríme tomu, že stále bude oheň väčší, Pane, že to bude rásť, Pane, bude to rásť a bude to rásť, že stále viac Božích mužov aj Božích žien prebudíš, Pane, aby nespali, ale aby povstali, aby išli, aby konali, na čo si nás pomazal, na čo si nás povolal, Otče nebeský. Halelúja! Halelúja! Halelúja, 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 halelúja. Koľko viete, že vo svete je temnota? Halelúja. Je? A koľko viete, že není tu iné svetlo okrem nás? My sme svetlo sveta. Amen. Amen. Ale keď svetlo zoberieš a schováš ho niekde pod nádobu, tak ostane len temnota, žiadne svetlo nebude. A vám poviem pravdu, cirkev v Európe sa skrývala už dosť dlho. Amen? Halelúja! To nevadí, že si ten temný svet myslí, že nie sme normálni, že sme blázni. Je to ich vec. Ale ty zober pomazanie, uver Bohu, že si to, čo hovorí, že si. Musíš vedieť, kto si, ako apoštol Pavol, keď písal svoje listy.